Ahojte, milí priatelia, pozdravujem vás a vítam vás pri sledovaní dnešného videjka. Dnes na tému, ktorá trápi veľmi veľa ľudí, a to sú kožné problémy. No, nikto z nás nemá rád, keď má akékoľvek defekty na svojej pokožke. A tak sa ich snažíme čo najskôr odstrániť, a to akýmkoľvek spôsobom. My si ale neuvedomujeme, že my sa týmto zameriavame iba na odstraňovanie tých dôsledkov, bez toho, aby sme vôbec pochopili, že tá prvotná hlavná príčina všetkých kožných problémov je vlastne toxicita. A táto nečistota v tele sa takto často navonok prejavuje rôznymi kožnými problémami. Čiže to znamená, že naše tkanivá v tele sú zanesené a upchaté a naše telo sa takto iba čistí od toxínov. Čiže všetky tie zápaly, vyrážky, ekzémy a rôzne suché svrbivé miesta nám iba signalizujú, že sme vo vnútri zanesení toxínmi a chémiou. A my namiesto toho, aby sme sa začali detoxikovať, tak my zatierame tieto postihnuté miesta rôznymi kortikoidmi a rôznymi robenými masťami a ešte tieto miesta zakrývame rôznymi kozmetickými prípravkami a tvárime sa, že je akože všetko v poriadku. Lenže chémia nahromadená v tkanivách sa nedá odstrániť ďalšou chémiou. Áno, ono môže to dočasne zmierniť tento nepríjemný stav, ale neodstráni to tú skutočnú príčinu a to je toxicita. Čiže my takto iba oddialujeme ten problém do budúcna, pretože my sa takto čím ďalej, tým viacej znečisťujeme, zanášame a upchávame si tkanivá a vylučovanie, čím sa vlastne viacej a viacej znečisťujeme. A takto, milí priatelia, vznikajú chronické choroby, ktoré sa nám pravidelne sporadicky objavujú. A viem to z vlastnej skúsenosti, pretože aj ja sama som mala atopický ekzém 12 rokov, s ktorým mi nikto nikde nevedel pomôcť. A tiež som celé tieto roky iba zatierala kortikoidmi a rôznymi robenými masťami z kožného a zakrývala som tieto postihnuté miesta neskutočným, ale neskutočným množstvom kozmetických prípravkov, a to naozaj vysokej kvality. Ale nič z toho, milí priatelia, mi tento môj problém s ekzémom nevyriešilo. Prečo? Pretože som sa stále dookola zameriavala iba na odstraňovanie tých dôsledkov a nie tej skutočnej príčiny. Až keď som spoznala systém zdravia, tak som pochopila, že je potrebné odstrániť tú skutočnú príčinu a nie iba dookola odstraňovať tie dôsledky. A na to odstránenie tej príčiny vám, milí priatelia, odporúčam očistu organizmu, ale musí to byť komplexná a systémová očista. A až keď som sa takto komplexne a systémovo očistila, tak som sa konečne po 12 rokoch toho atopického ekzému zbavila natrvalo a aj všetkých ďalších možných zdravotných problémov a anomálií, ktoré mi neskutočne, ale neskutočne znepríjemňovali život. Čiže fungovalo to mne, fungovalo to veľa ďalším ľuďom, ktorí sa vďaka systému zdravia a vďaka tomu, že si takto komplexne a systémovo očistili svoje telo, dokázali zbaviť rôznych, ale rôznych zdravotných problémov natrvalo. A preto toto odporúčam. Takže, milí priatelia, ak ste sa v tom našli a dlhodobo vám nefungujú vami vybrané procedúry a vy sa stále cyklíte dookola v jednom kruhu, nič vám nezaberá, nič vám nepomáha a už ste z toho unavení, tak mi určite napíšte. Majte sa krásne.